Ahojte, čaute, zdravím vás. Ja som Rino. Tak, a ja vás vítam pri ďalšom Airvlogu. Tentokrát sa budeme baviť o jednom veľkom comebacku. Akom? Áno, takže... Akom, Rani? Počkaj. Takže včera mi Skalite napísal, že sa vracia. Kde? Na YouTube bude zase točiť. Áno, táto skvelá správa je pre všetkých vás. Nepoznám. Takže to ma netrápi. Takže, ak ho nepoznáš, tak sa pozri potom do popisku videa, to platí aj pre vás. Sami. Nájdete tam jeho kanál a tam nájdete aj jeho nové video, ktoré vydá možno dnes, dúfam, ak ho už nevydal. Takže určite sa bežte na to video pozrieť, bude to z Bioshocku a nezabudnite mu pod to video napísať, či ste počuli dobre zvuk z hry a zvuk jeho ako samotného hlas. Nech sa sami. Hlas. Nech sa sami. Tebe to nevravím, to vravím našim milujúcim divákom. Milujúcim. Ale ne. Dobre, ešte som sa... Čo? Rozkašeným. Rozkašeným diváčkom, ne. Dobre, toto je Mižu. A ja som Rino. A tento vlog bol veľmi krátky a veľmi zaujímavý, takže ja sa s vami preto kľúčim. Majte sa krásne a čaute! Čaute! Čo? Čo? Čaute! Na koniec. Ak sa video páčilo, lajku!